Pozdravujem vás, priatelia. Hari Om. Už dlhšie som sa neozval, alebo dalo by sa povedať, že mám také nejakej tej verejnej tvorby teraz výrazne menej. Je vlastne také možno najpomalšie, možno najtmavšie obdobie roka medzi Vianočnými sviatkami a Novým rokom. A celkovo ľudia ma často podnecujú, že by som mal natočiť nejaké ďalšie videá a niečo uverejniť a niečomu sa vyjadriť a podobne, ale v poslednom čase nastáva akési utišovanie u mňa v živote a možno sa už ani toľko nesmejem, možno sa ani niečomu. A cítim, že sa ani nemám vyjadriť k čomu. Ono, veci sa dejú. Samozrejme, že sa dá, ale tak nejak vnútorne, že doslova ako to s tým vtipom o tom sexe, ako ten študentský, že nie je kde, je ten manažerský, že nie je, pardon, študentský, kde je manažerský, že nie je kedy, dôchodcovský nie je s čím, tak potom ten filozofický na konci prichádza, že vlastne už je aj kde, aj s kým, aj s čím, aj kedy, ale na čo. No a možno niečo také podobné začínam zažívať také obdobie, nehovorím, že to je nastalo alebo navždy, ale teda momentálne vo svojom živote. No a do toho, aby teda ten priestor, ten vesmír, to nenechal iba tak, tak vlastne prichádzajú rôzne podnety z okolia. A zhodou okolností včera mi napísala spolužiačka z základnej školy Janka krásnu správu. Do toho, no, toho sa týka aj toto video vlastne. V tej správe bolo, že bol tam citát z takého úryvku, ktorý som uverejnil na Facebooku. A potom z toho teda, že ako sa jej to tak v živote veľmi nedarí a ako som pre ňu akoby taký vzor toho, že ako nemám žiadne prekážky, ako sa do všetkého pustím, ako všetko dokážem a zvládnem a poradím si a nech je v priestore čokoľvek, že si idem to svoje proste akože a tak a že úplne že aká paráda. No a mali sme včera v Bratislave stretnutie z tej ostatnej púte v Indii. Veľmi krásna partia ľudí tam vznikla vlastne a teda niekto navrhol, že stretnime sa, tak prezdielame tie svoje nejaké zážitky, skúsenosti. A cestou tam som sa zastavil, ako je Lamačské Tesco v Bratislave, v bratislavskej časti Lamač, tak tam je taká tá galéria. A hľadal som tam taký športový obchod, no žiaden tam nebol, ale zrazu som potreboval skočiť na vecko, na malú. No a ako som vchádzal do tej takej chodby, kde sú tie vecka, tak išla oproti taká pani, krásna pani. A mi hovorí, že dobrý deň. A ja som tak v rýchlosti, viete, ponáhľate sa, už som mal byť na tom stretnutí, na tej stretávke. Meškáte proste, akože neviete nájsť ten obchod, ktorý potrebujete. Teraz na vecko sa vám veľmi chce a tak ako pozerám, že dobrý deň. No a pokračoval som ďalej. A keď som vyšiel z toho vecka, ona ma tam čakala. A prišla a hovorí, že mi veľmi ďakuje, ako je veľmi pomáhali tie, ale pomáhajú možno tie moje videá, proste tie nejaké vyjadrenia sa k niečomu, ten smiech a nejaké také veci, tak som ju objal, ako objali sme sa, poďakoval som ja teda utekal som ďalej. No a aby toho nebolo málo, tak na tom stretnutí Zuzka, ktorá bola s nami, dali sme tam nejaké také vianočné darčeky a tak, také pekné to bolo, tak mi dala takýto dopis. Takýto list. A okrem iného tam veľmi krásny, veľmi hlboký, silný a je tu čosi také, ako že cítim veľkú vďačnosť za teba, že som ťa stretla na mojej ceste a mala možnosť ísť na túto púť a myslím, že aj veľa užitočného sa od teba naučiť. Ďakujem ti. Ako to v živote často máš, že keď sa do niečoho pustíš, tak ideš do toho na 108%, tak túto púť si z môjho pohľadu dal na 1008%.
plánované a neplánované akcie, beh na autobus a všetko možné, bola tebou, Indiou, vesmírom dokonale naplánovaná cesta. No a tá Janka, ako ma tam tak vykreslila v tom dopise, že ako to všetko zvládam, ako s ničím nemám problém, ako proste tak akože idem, tak pozerám na tie riadky, samozrejme to ego to výrazne pohladí, proste ako nakrmí, že aký som ja silný, aký som ja veľký, aký som ja možno pre niekoho vzor, alebo čosi, ale že to nie som ja. Obdobie, ktoré zažívame, dalo by sa povedať počnúc začiatkom tej korony. To je obdobie, ktoré je obdobie plné zmien. Je obdobie obrovskej transformácie smerovania ľudstva. Niekoľkokrát som to už spomenul, že tá transformácia, to smerovanie nie je dopredu dané spôsobom, ako to dopadne. Tým, že sme sa možno ako nejaký planetárny systém dostali do určitého vibračného pásma, ktoré zvyšuje určitú vibráciu, ktoré nás nejako pozdvihuje, ktoré umožňuje pozitívny rozvoj ducha, duchovných energií, duchovnej podstaty a takýchto vecí, tak sa začína všetko meniť. Ale to nie je zrejme, že sa to zmení iba takýmto spôsobom a iba týmto smerom. Možno ten konečný výsledok je jasný, alebo čosi. Ale ono, všetky sféry, ktoré tu na Zemi pôsobia, technologické, materialistické, tým, že sme v dualite, možno aj úplne opačné, ako je tento proces takto nejak smerovaný, ktorý sa teraz začal, alebo úplne čokoľvek. Všetky tieto sily, všetky tieto úrovne sa snažia z tohto času, z tohto deju teraz, ktorý sa tu deje, vlastne pre seba uchmatnúť čo najviac. Využiť to vo svoj prospech a presadiť si to svoje. Viete, dalo by sa povedať, že vzniká akýsi chaos v priestore. Lebo to, čo malo nejaký pevný rád, to materialistické, to jasné, človek sa narodí, vyštuduje, nájde si prácu, zoberie si hypotéku a proste chodí do roboty a tak ďalej, to všetko, to sa akoby pomalinky rozpadá. Čoraz viac mladých ľudí si uvedomuje, že takto žiť nechcú. Tí, ktorí to tu držali, že každý musí mať prácu a každý musí pracovať a musí budovať ten priestor, tú vlast, ten svet, to čosi a musí brániť tie hodnoty, lebo nám ich niekto zoberie. Títo ľudia postupne odchádzajú z priestoru. Už sú v takom staršom veku, majú 70 rokov, 80 alebo niekto viac, niekto menej. Proste s týmito hodnotami, s týmito pevnými nejakými dogmami odchádzajú z priestoru a prichádzajú úplne čisté deti, ktoré, aj keď sa tí rodičia, starí rodičia snažia ich týmto smerom nejako ovplyvňovať, tak toto vôbec nechápu, vôbec tomu nerozumejú, to nechcú ma to. Vidím na našich deťoch a čo už teda tie teraz deti, čo prichádzajú podobne. A tým, že takíto ľudia umierajú s týmito strachmi, s týmito napätiami, s týmto vnútorným bojom, s touto akousi, aj keď sú to tiež krásni ľudia v určitom aspekte, z určitého pohľadu, tak sú to ľudia, ktorí sú takí vibračne trošku hrubší, trošku ťažší, akoby. Odchádzajú prirodzene z tohto priestoru a prichádzajú jemnejší ľudia, prichádzajú novší a tým sa všetko mení. No a v tomto celom taký ten ajurvédsky svetový guru, špecialista povedal, že obrovsky veľa ľudí zošalie, a niekto iný išiel ešte ďalej a povedal, obrovsky veľa ľudí zomrie. A tak vlastne v tomto období týchto rozpadajúcich sa hodnôt, týchto obrovských vibračných zmien, sa dejú veci asi každému z nás. Bez ohľadu na to, či niekto sa už našiel, alebo sa hľadá, alebo už niečo v sebe rozvinul, alebo nerozvinul, alebo niečo tuší, alebo niečo vie, alebo nevie možno vôbec nič o podstate bytia, o tých skutočných nejakých hodnotách, o tej podstate, tak bez ohľadu na to, kto je v akej úrovni, na každého z nás toto veľmi vplýva.
Vplýva to rôznymi stavmi. Stavmi neistoty. Stavmi úzkosti. Stavmi jakéhosi bezpodmienečného napätia. Stavmi jakéhosi nesúladu, vnútorného, neharmónie. Stavmi smútku. Možno úzkosti. Niekto teda možno až depresí, proste akože, alebo niečoho takého. A vplýva to na úplne každého človeka. Samozrejme, že aj na mňa. A v tomto celom človek je vystavovaný neustále svojim životným úlohám, skúškam, prekážkam, ktoré zvláda niektoré dobre, niektoré výborne a niektoré nezvláda. Za to sa netreba obviňovať, že Bože, toto som nezvládol zase, alebo Ježišmaria, toto bola chyba. A neviem, ako inak, ako teraz som vybuchol a teraz akože čosi. Každý jeden človek, môžeme ho nazvať aj, či je duchovný alebo neduchovný, pre mňa sme všetci duchovné bytosti. Skladáme sa z tela, mysle a duše. V každom z nás sídli duša, v každom z nás je tá božská podstata a každý z nás je s touto podstatou spojený a neuvedený. A či už si to človek uvedomuje, či už cíti toto vnútorné, alebo je viacej zmetený tou myslou, ktorá, ak je oddelená od tej božskej podstaty vnútorne a ide si iba to svoje a je vlastne zmetená tým okolím, tým prostredím, tými rodičovskými alebo rodovými nejakými vzorcami, dogmami a podobne, tak môže vznikať veľký odklon a dochádza k veľkej diferenciácii od toho celého a čím je človek ďalej od tej podstaty, tým to má potom ťažšie trošku, tým viacej trpí. Ale ak by sme chceli použiť ten výraz, že trpí, tak môžeme povedať, že z určitého pohľadu trpia všetci. No a niekto ma má možno, že ja sa nepomýlim, že ja sa nerozčúlim, že keď sa smejem tuto do videa, do kamery, tak sa smejem asi stále. Hej, áno, väčšina môjho života kvalitatívne je o pohode. Je o vnútornom kľude, je o radosti, je o naplňaní tej podstaty, kto som, prečo som tu a o krásnych, milých, zmysluplných, nápomocných veciach, ktoré pomáhajú priestoru, pomáhajú druhým ľuďom, pomáhajú mne. A je to všetko krásne. Určite aj vo vašom živote, keby ste sa objektívne pozerali na to, čo máte, kto ste, čo je okolo vás a tak, a začali sa z toho tešiť, vedeli sa naladiť na takúto frekvenciu, byť za to vďačný, byť z toho rád, tak by ste sa tak tešili aj vy. Ale to neznamená, že sa nerozčúlim. To neznamená, že v tom celom netrpím alebo nezlyhávam. A za posledný rok, alebo rok a pol, kedy to obdobie sa stalo veľmi, veľmi transformačné, zmenlivé, odkedy som vlastne vtedy odišiel od rodiny. Potom sa k nej vrátil a znášal dôsledky toho celého, čo bolo. Napríklad jeden z krásnych prvkov, teraz sme pozerali s Datkou taký film, kde sa stretli takí 8 známi, 4 páry a vyložili mobily na stôl a to bolo na Silvestra a u každého, keď je nejaká správa, nejaký hovor, tak to museli vlastne verejne riešiť. A prišlo tam také moment, bola tam taká psychologička, jedna manželka vlastne, toho herca a ona mali teda dospievajúcu dcéru a ona tam použila taký výraz, že vlastne rodič musí vytvoriť konflikt s dospievajúcim dieťaťom. V jednom momente, veľmi silnom momente toho filmu, sme sa s manželkou obidva rozplakali. A som úplne precítil niekde aj to svoje dospievanie, nejaký taký akýsi konflikt, ale v prvom rade pozerám, že kto toto vymyslel tým psychológom a kto ich to učí. Áno, sú ľudia, ktorí tento konflikt potrebujú, ktorí ho potrebujú silný, sú ľudia, ktorým stačí aj slabý a sú ľudia, ktorí ho nepotrebujú vôbec. Údajne podľa tej psychologičky má slúžiť na to, aby to dieťa zrazu sa odpojilo od tých rodičov a dosiahlo samo naplnenie svojich predstav, svojich ambícií, aby proste dozrelo a nadobudlo tú vnútornú silu. V našom prostredí často ten rodič alebo to dieťa, opačne zase dieťa pripútané k rodičovi alebo rodič k dieťaťu a vlastne dochádza k určitému poškodzovaniu
toho vnútorného vývoja, tým pripútaním, že ja som tvoja matka, ja som tvoj otec, ja som ťa porodil, ja som toto volačo. A to dieťa má 40 rokov, 30 rokov alebo čo a stále je tým rodičom považované za jeho majetok, jeho dieťa. Ten rodič musí rozhodovať o tom, čo je pre to dieťa dobré a čo zlé. A z toho potom vzniká množstvo takých konfliktov. No, vypadlo mi teraz, prečo som spomenul ten film, aj pre takúto nejakú silnú vec, že všetko neprirodzené, čo máme teraz v našich životoch, vlastne v minulosti to nejako sa to ustálo v tom živote. Že neprirodzené bolo to, že bývame proste jak sardinky v tých panelákoch. Neprirodzené bolo to, že človek každý deň musí ráno vstať, bez ohľadu na to, ako sa cíti, či sú dobré energie na fyzickú prácu, alebo mentálnu, alebo takú, alebo nejakú. Každý deň musí podávať rovnaký výkon. Úplne stále, teda v rámci roku dostane teda 2 týždne nejaké dovolenky a ešte pár dní voľné teda ako k tomu na nejaké zotavenie sa, aby to človek vydržal. Všetky tieto akési dogmy, akési staré vzorce, dcerka teraz odišla z vysokej školy a obrovsky sme ju v tom podporili. Chcela to zažiť, chcela to vyskúšať, chcela vedieť, či to má, či to je niečo pre ňu. A za pol roka hovorí, že absolvovala jednu jedinú prednášku, ktorá pre ňu mala význam. Aj to ešte viedol človek, ktorý nie je klasicky zamestnancom tej školy, alebo to nejaký ten pedagóg, ale vlastne bol pozvaný na to, aby tam niečo. A hovorí, že kvôli tej jednej prednáške nebude pol roka bývať na internáte, niekam stále cestovať a učiť sa tam tie veci, ktoré jej nedávajú zmysel, ktoré nepotrebuje, ktoré sú proste akože pre ňu na nič v živote. Tak som to s ňou pár dní dozadu preberal. Veľmi krásne rozhovory teraz vádzame spolu, ako celá rodinka, ako navzájom Datka s Dankom, spolu s Dankom, Saška so mnou a proste ako Datka so mnou a tak proste aj všetci spolu, aj takto navzájom. To veľmi dôležité, veľmi potrebné, veľmi obohacujúce. Stále jednotlivé veci dostávať do súladu, stále o nich rozprávať, vedieť, ako sa kto cíti, prečo sa tak cíti, nad čím rozmýšľa, čo ho formuje proste a podobne. Tak obrovský som tú dcerku podporil a ona hovorí, tati, že keď sa stretnem s kamoškami, tak prvú pol hodinu každá len rieši, ako trpí na tej vysokej škole, ako sa tam musí učiť, ako ich to nebaví, ako ich to ničí, ako neviem čo. A úplne v tej chvíli mi prišla taká silná myšlienka k tomu, že aké je to absurdné vlastne, že tá vysoká škola toho človeka moc veľa nenaučí. Ale čo ho naučí, je naučí ho, teda som mal svoju vysokú školu rád, som to celé žral, aj keď naozaj, že 80%, 90% možno percent bolo zbytočných pre mňa, úplne, že totálne zbytočných. Popísať fotosyntézu, jednotlivé fázy chemických vzorcov, proste to ich bolo úplne celý kruh, každý vzorec, kde tam aká molekula, čoho vstúpi do toho, čo s tým celým spraví a čo z toho vystúpi, Krebsov cyklus, dýchanie. A takéto proste to boli látky, čo človek sa celé dni, týždne učí proste na spameň, aby to vedela vlastne, k čomu to je. No a že vlastne tá vysoká škola toho človeka naučí trpieť, zvládať určité náročné prostredie, termíny, skúšky, proste ako určitý stres, určitý tlak, určité čosi na to, aby ten človek vedel potom zvládať toto napätie, tieto termíny, tento stres, tento tlak v tom korporátnom prostredí, na čo tá vysoká škola pripravuje, aby teda tam zvládal nejakú manažerskú, riadiacu, nejakú funkciu, ktorá si vyžaduje zvládanie takýchto náročných situácií. Aby teda ten človek tam aby toto zvládol, aby to vydržal nejaké obdobie života, až nakoniec človek z toho ochorie nejako, lebo teda to ľudské telo nie je pripravené na takýto nápor, bežne nie je stavané na to. A potom vlastne odtiaľ odíde v 40-ke, v 50-ke, proste každému sa to deje v nejakom inom čase a začne sa zaoberať tým, tou podstatou, tým, kto je, tým, čo tu robí vlastne, o čom toto celé je a čo by mal robiť. Takže vlastne napríklad, ako máme ten obchodík, ten náš avatar shop, tak vlastne dcerka, teraz ho deti preberajú od nás a dcerka hovorí, že áno, že ja teraz budem 5 rokov na vysokej škole, potom budem niekde pracovať ako drag a potom proste kdesi v 40-ke proste to všetko pochopím, zruším a začnem si tvoriť nejaký avatar shop. Niekto obchodík, niekto bylinky, niekto masáže, niekto nejaké poradenstvo, niekto niečo strúha z dreva alebo kuje, si urobí nejakú vyhničku a proste bola čo tvorí,
fyzické, možno dizajnové, alebo maluje, alebo robí s kryštálmi, alebo samozrejme niekto musí aj piec chleba, aj šoferovať auto, aj proste ako takto podobne. Zase každý sme v tomto inak stavení v inej úrovni a tuto pre niečo iné. No a v tomto celom tu nikto z nás nie je iba za seba. Takže každý človek, ktorý tu žije, a čím je človek citlivejší, týmto má na neho väčší dosah, je ovplyvňovaný kolektívnou vibráciou. Takže keď je kolektívna vibrácia médiami, politikmi a všeličím iným naschvál manipulovaná, znásilňovaná do nejakého strachu, do nejakého napätia, do nejakých obáv, a to vrátane ezoterikov, aj tí mnohí, aj tých alternatívnych médií alebo čohokoľvek, toto podporujú a toto vytvárajú, tým viac je toho v tom prostredí a to všetko vplýva na každého z nás. Takže keď človek má nejaký vnútorný pokoj, mal nejakú harmóniu, má niečo, mení sa ročné obdobie, mení sa planetárna konštelácia toho, kde sa posúvame s našou slnečnou sústavou, s našou galaxiou, niekde v priestore, mení sa náš vek, mení sa vplyv slnka, mesiaca, proste nejakých cyklických obdobiach a podobne, mení sa vibrácia rodu, niekto odišiel odtiaľto, niekto sa narodil, to aj v tom rode tiež niečo spôsobuje, zmenu určitých vibrácií, mení sa naše uvedomenie, naša múdrosť, naša životná energia a to všetko má vplyv na to, ako zvládame jednotlivé veci, ako nezvládame. A tak som pár týždňov dozadu tretíkrát za toto 1,5-ročné obdobie mal obrovský pocit, že ja si som zlyhal. Zlyhal som ako rodič. Aj keď teda náš vzťah s deťmi by som vyhodnotil ako veľmi krásny, ale proste v tej chvíli, v tom všetkom, čo bolo úplne, že proste ja som totálne zlyhal ako rodič. Ja som zlyhal ako manžel. Asi som zlyhal aj ako človek. Ako všetko úplne. Normálne som si balil veci a normálne som odchádzal, že ja idem do Kompostely, idem do Portugalska, do Lisabonu a odtiaľ proste pôjdem severnou cestou proste ako do Kompostely, trochu sa nejak zlády dať dokopy alebo čosi utiecť z tohto priestoru, z tohto prostredia. A teda nejako sa to doma vyvíjalo. Tiež sme pri tom plakali a tiež sa proste všeličo ďal. Nakoniec som doma zostal. Som veľmi rád a nie je to celé len tak. Vlastne som sa takto akoby vyhrážal akýmsi odchodom už aj predtým, než som tatku opustil 2 roky nejako, občas som odišiel na víkend alebo niekde preč a sa to potom stalo. A teraz, ak sme mali také vianočné stretnutie, rodina, ako mama moja, ako babka, teda ako takto sestra, datka, naše deti, sestrin syn aj s priateľkou, tak mamina moja vytiahla taký dopis, taký veľmi podobne vyzeral ako toto. Takto bol zložený, úplne takto. Takýto papier, čo som dostal od Zuzky. A tam bolo, dátum tam bol, že 13.12.83. A bolo tam, že rozhodnutie. Ten 9-ročný malý Danko, ja, sa rozhodol ako 9-ročný, že odíde z domu, opustí rodičov. Bolo tam, že pred rokom si mi hovorila, že si to mám dobre rozmyslieť, takže už pred rokom som sa ako 8-ročný vyhrážal doma mame, rodičom, že odídem z domu. Ako 9-ročný som to zopakoval vlastne v tom liste, že môže si nechať aj celého svojho dedom ráza. Bolo vlastne 2 týždne pred štedrým večerom. Takže aj sme sa nasmiali na tom dopise, ale z takej hlbšej podstaty sa tam nie je na čom moc smiať. Som si úplne uvedomil, že vlastne niekto to môže mať ako výčitku, že ty celý život utekáš. Niekto sa možno v živote obesí. Niekto prepadne alkoholu, niekto berie drogy, niekto niekomu ublíži sebe alebo niekomu. A my ho potom odsudzujeme za to, že to nezvládol, za to, že bol slabý, za to, že čosi. No ale každý nevidíme do týchto pánok toho druhého, nenosíme tieto pánky. A veľmi ľahko sa nám niekoho odsúdi, niečo sa nám posúdi, že on to mal inak robiť, alebo to sa takto nerobí, alebo neviem čo.
ale my sme nežili jeho život, jeho detstvo, jeho rod, jeho všetky takéto vplyvy, ktoré vlastne vplývajú na každého z nás. A ten človek vedzme, že konal najlepšie, ako vedel. Nie je koho súdiť, nie je koho odsudzovať, nie je kým opovrhovať, že to mali robiť tak, alebo inak, alebo naopak, alebo neviem ako. A teda veľmi dôležitá vec tohto celého je, že ako náhle človek so sebou začne pracovať, a je to jediná cesta, ktorá sa dá, vlastne začne citlivý vec, začne sa utišovať, ten priestor srandista, môžeme ho na vesmír, boh, kokoľvek si starobí, tak ty sa chceš utišovať. Tak ukáž, kde je tvoja sila. A hneď ponúka tej úrovne náležité určité tie pokušenia, určité skúšky, určitý tlak, určité čosi. A keď to človek zvláda, tak postupuje ďalej, dostáva vždy nejakú odmenu na chvíľu, že aby si odpočinul, aby si to užila a ide sa ďalej. No a keď človek tam vstúpi do verejného priestoru a takto nejako vplýva na ľudí a je im nejaký možný, možno vzor, možno nejaký inšpirátor, možno im nejaký nápomocný týmto všetkým, tak sa stáva terčom hľadáčiku v tej dualite tej druhej strany, ktorá sa na neho snaží vplývať a snaží sa ho z toho dať dole. No a tie formy, tie spôsoby u každého, keď je nejaká slabá stránka, u niekoho v jedení, u niekoho v alkohole, u niekoho v sexualite, u niekoho v nejakých látkach návykových, alebo v čomkoľvek, to je jedno. Ten priestor to tam odhalí. Veď my sme súčasťou toho priestoru, on o nás vie všetko. Vie, čo je každého slabá stránka, vie, kde má udrieť, vie, kedy, vie, ako. Vie všetko. Takže toto zvládať, to sú obrovské výzvy, v ktorých nič nie je garantovaná nejaká hranica, že ja už som dosiahol nejakú mieru pokoja a proste akože už po toto nespadnem, proste vo vesmíre, v priestore existuje buď energia rastu, môže byť aj takého postupného, ako tak úplne takto, toto, alebo buď niečo rastie a rozvíja, alebo niečo zaniká. Iná energia, energia zrodu, energia udržovania, akoby energia zániku. A to udržovanie, to je tak, to je jak na tej žiletke, proste tak tenká hrana, také čosi, že proste v tejto chvíli je to takto, ale už o okamih je to celé úplne inak. A teraz v tom výrvare toho všetkého sme vystavení takým napätiam, takým náročnostiam, takým tlakom, že toto zvládať, to neviem kto dokáže bez zakopnutí, bez kotrmelcov, bez chýb. Teraz som príspevok nedávno na Facebooku a teda to je príspevok, ktorý už bude súčasťou tej knihy, toho pokračovania Cesta k pramenu 2. Je o tom, že často stojíme už kúsok pred zdolaním nejakej úrovne, možno zdolaním toho všetkého, toho poznania. Človek netuší, že už je kúsok pred ním, a sa otočí a vráti sa naspäť. Niekto povie, že zišiel z cesty, že zablúdil, že sa vrátil, že to nezvládol zase, alebo čokoľvek. My netušíme, koľkokrát sme stáli pod pomyselným vrcholom, koľkokrát sme sa otočili a znovu išli niekam zablúdiť, znovu išli niekam padnúť, znovu išli sa kotrmelcovať a robiť si to náročným a proste všeličo. Aby raz potom, keď sa tam postavíme, ten pomyselný ostatný krát, posledný, posilnený týmito všetkými skúsenostiami toho akoby navonok vyzerajúceho nezvládnutia alebo čohokoľvek, proste budeme vedieť výjsť na samý vrchol a každý za seba to dať, ten tú životnú etapu, alebo ten život samotný, alebo tú existenciu celú všetkých tých životov, alebo už čo tam je za tým, to už je pre každého individuálne, že to budeme vedieť dať. A týchto náročností, týchto podnetov a toho celého je tak veľa, že to sa nedá naučiť. Že na toto mám reagovať takto, aha, toto je táto situácia, toto mám spracovať takto a toto teraz tak. U každého je to úplne inak. Teraz, keď sme boli v Indii, navštívili sme tam také štyri pre mňa najvýzretejšie bytosti, také krásne, takých tých miestnych svámiov, gurúov alebo čo. A každého som sa opýtal, prečo je dôležité vykonávať duchovnú prax každý deň. Ale u jedného svámiho, Vašišta Jogiho, veľmi taký usmievavý, navaril nám tam také jedlo a tak, a bolo to veľmi prínosné, zaujímavé, krásne. A aby som teda pre tú skupinu niečo hovorím, Svamiji, čo by si nám ľuďom západného typu
západného spôsobu života, navonok západného, čo je západ a východ, doporučil, aby sme boli nejakú techniku, niečo, čosi, aby sme boli viacej šťastní v živote. A on sa tak zachichotal, taký veľmi chichotavý sneh, len taký hrubý, taký ho-ho-ho, a on taký také, také čosi iné, sa tak zachichotal a hovorí, že takto to nefunguje. Každý človek je absolútna individualita. Má iný vek, iné myslenie, inú múdrosť, iný stav vedomia, inú životnú silu, iné karmické záťaže, iné rodové pripútania, alebo vzorce, alebo zmýšľanie, alebo takéto to proste, akože každý jeden človek na Zemi je absolútnou individualitou, individuálnou formou Boha, už možno tam pridávame nejaké svoje slova, alebo neviem to citovať presne, tie slova, ktoré tam zazneli. A preto tá každá individuálne potrebuje úplne iný spôsob prístupu, inú techniku, iný spôsob liečenia. Toľko, koľko máte liekov vo svojich lekárniach, to sú lieky na vonkajšie choroby tela, alebo také vonkajšie problémy, aj keď môže byť vnútorne v tele, ale proste akože na čosi, tak na to liečenie tej duše, na tú opravu, na to čosi, je tých techník a všetkého možného ešte ďaleko viac. Kombinácia energetických techník, mantier, dýchania, spôsobu života, zmyslu, podstaty proste, prospešnosti a očisťovania sa a všetkého tohoto dokopy je toľko veľa, že to sa nedá vyjadriť, že robte všetci toto, hýbte sa takto, alebo dýchajte takto, alebo sa všetci otužujte, alebo všetci hladujte, alebo všetci mantrujte, alebo všetci skáčte okolo ohňa, alebo čo. Každý človek v tom potrebuje v tej danej fáze, v tej danej situácii, v tej podstate toho problému, alebo tých konštelácií, tých faktorov, ktoré nás plývajú, potrebuje čosi iné. Preto osobne nie som nejaký guru, nemám ľudí, ktorých by som viedol, že áno, teraz rob toto, teraz zase rob tamto a teraz. Tento spôsob vnútorne neuznávam. Nikoho neopovrhujem, že takýto má, že takto sa rozvíja. Všetkými týmito knihou som napísal, týmito videami, všetkými kurzami. Teraz ináč 6, 7, 8, myslím, január máme kurz Kriya Yogi. Na slovo hyme dá sa ešte prihlásiť, nájdete to na stránke avatarcentrum.sk. Nájdete tam aj tú púť do Južnej Indie, kam ideme 3. februára, už je prakticky uzavretá, ale ako v tejto chvíli je nás, že 11 putujúcich, a teda v podstate, ak je Daješka putujúci, tak je 12 putujúcich a ako sprievodca, takže sme 13, pán Boh pri nás. Ale možno spôjde, máme letenky kúpené, tak všetko, ale možno spôjde menej, možno viac. Tiež sú tam tie podmienky na tej stránke vypísané. Pripravujeme už Avatar Fest, festival, 12. ročník, festival jogy, hudby, duše a zdravia. Bude 15. a 16. apríla. Tiež to nájdete na tej stránke, aj na stránke avatarfest.sk, ale teda aj nejaké také základné infošky, vyzerá byť veľmi krásny a silný. Takže tých vecí, ktoré človek robí, ide o to, aby jeho život mal zmysel. Aby to človek nerobil, lebo musí, aby to nerobil, lebo potrebuje peniaze, a teda tak idem niečo robiť, takto, aby svoju prácu vykonával z presvedčenia. Na toto som sem prišiel, aby som toto robil, tak to robím. No a tým, že tí z vás, ktorí ste sa odhodlali a vstupujete do verejného priestoru, ono to navonok vyzerá, čo tam ten rozpráva, alebo aký je ten známy, alebo ja neviem, proste akože veľa vecí. A o tomto sa píše aj v Guru Gite, že v úvodzovkách pochváliť sa, je to, že tu teraz rozprávam o niečom, to sa akože chválim, robím to z nejakého čohosi, popudu, vnemu, prostredia, vesmíru, vnútorného, alebo akéhokoľvek. To má nejakú podstatu, aj moju vlastnú, prečo to robím to pre seba. Samozrejme, robím to ten priestor, lebo to, na to som sem prišiel, proste naplňam tým svoje predurčenie. Toto odo mňa ten vesmír chcel, túto rolu, toto čosi. Tak vtedy je to v súlade a je to relatívne ľahšie, plynúcejšie. Ak človek robí niečo, čo nemá, to je vtedy také trochu náročnejšie. Ale teda tým človek nesie tú kožu na ten verejný trh a tým pádom schytáva
aj teda určité uznanie, možno určitý obdiv, určitú podporu, určité čosi, ale schytáva aj určité energie protichodné tomu, závistlivé a všelijaké neprajné a neviem aké iné, a to sa všetko potom odráža na živote človeka. A takto každý z nás, niekto má tu závisť len od suseda, niekto to má od sesternice, niekto to má od kolegu v práci, proste ako podriadeného, nadriadeného, alebo je krajší, alebo je úspešnejší, alebo má harmonickejší vzťah, lebo má, neviem, šikovnejšie deti, alebo má proste úplne čokoľvek, to je jedno. Všetky takéto energie negatívne, lebo sa nebojí. Není toľko vystrašený, nie je toľko spútaný vesmírom, nemá hypotéku, proste, neviem, žije si šťastný, alebo nejako. Takže za mňa, že nehodnoťme sa podľa toho, ako kto koná v tých vyšpičkovaných situáciách, že niekto zlyhá, že niekto sa nejako prejaví, proste, akože každý sa nejako prejavujeme. Kto z nás je svätý? Kto z nás môže za každých okolností kľudný a nemá nejaké myšlienky o sebe, o druhých, proste ako takto úplne? Dôležité je to, že človek si do toho uvedomuje a že pracuje na sebe. Že má tú vôľu sa zlepšovať, že má tú vôľu pokračovať, že proste, že chce, že ide, že verí tomu, tej podstate, tomu zmyslu, tomu zámeru, tomu, čo musí, že proste už odhalil to, že áno, toto je, nie sme tu len na to, aby sme iba jedli a iba si užívali a iba mali nervy na druhých a bojovali a niečo riešili a všetko. A syn toto pomenoval, veľa myšlenok mi v tomto ušlo, všetko, jak to rozprávam a ďalšie, prepáčte, prosím. Ale si toto pomenoval, že problémom tejto doby je príliš veľa informácií. My máme informácií o epidémiách, máme informácií o konflikte u našich východných susedov, máme informácie o politike, o ekonomike, o páde vlády, proste akože o tých veciach, ktoré sa tam dejú medzi nimi, o svetovej politike, svetovej ekonomike, proste vývoja cien, hroziacej kríze, energii toho, tamtoho, neviem čoho iného, proste o reforme školstva, o ďalších a ďalších a ďalších a ďalších témach, ktoré mnohé sa, väčšina sa neudeje. To všetko, čo na nás vplýva, proste čo väčšina nemá žiaden reálny dopad na náš život. To, že niekde na svetových trhoch a že nejak sa to prejaví a že volá, čo sa tam stane od mala malinkata. Keď bol môj otec na vysokej škole v Bratislave, tak cesta z Nových Zámkov do Bratislavy stála 2 koruny, benzín stál liter 2 koruny, pivo stálo 2 koruny, menu stálo 2 koruny v reštaurácii, ako také. A keď som bol malý, tak benzín sem tam stál 7 korún liter. Čiže o 20 rokov potom, alebo 30, bola tá cena 2,5 násobne vyššia, od 2 korún stúpol na 7. To menu v obchode stálo tiež proste už 10, 12, 15, proste akože bolo ešte korún, akože bolo ešte viacej. A potom to stúpalo a stúpalo a stúpalo. Potom prišlo euro a zase to stúpalo a stále to stúpa. A pokiaľ tento systém takto bude fungovať, tak to vždy to tak bude stúpať. Takže to není, že teraz tam je niečo a toto bolo, ako to kvôli tomu to teraz všetko zdraželo a toto tam je inak. To sú veci, to sú určité manipulácie týchto skupín a s tým robia, má to svoju podstatu, ale to nebudem rozoberať, proste hlbokú, veľkú, silnú, relatívne zlú alebo dobrú, alebo ako, to už je jedno. Ale proste to, čo reálne my máme riešiť v živote, je, že keď sa ráno zobudíme, že sa potešíme, že poďakujeme ránu, poďakujeme priestoru, poďakujeme slnku, poďakujeme sebe, môžete si mysleť, že som mega, však ja som, to je v pohode. Precítime svoje telíčko, podýchame si, pocvičíme si, proste ako sa nejako trošku, ako sa mačička, psíček zobudí. A vlastne môžeme riešiť to, že deti idú do školy, alebo teda, čo budeme dneska robiť, čo budeme jesť, ako naplním tento deň, ako budem dneska prospešný pre niekoho. Niečo uvarím, niečo upracem, niečo niekomu napíšem, niekoho rozveselím, niečo vyrobím, niečo zarobím, niečo kúpim, niečo predám. Alebo len tak budem, niečo si prečítam, proste akože idem do práce, proste akože usmejem sa niekde na šoféra v autobuse. Tá energia priestoru sa skladá z energie nás. Od každého z nás závisí, ten jeden človek dokáže rozosmiať, oživiť, pomôcť, rozveseliť toho druhého, ten ďalšieho a ten ďalšieho. A keď stále budeme takto udržovať také čosi, tak nakoniec to bude krásne. To nie je, že oni to tam robia, to oni sú zlí, oni to nechápu, oni to majú naopak.
A ešte taká jedna z posledných myšlenek. Boli sme na filme Avatar 2. Pre mňa to bol jeden brutálny film. Mal som očakávania. Tá jednotka pre mňa bola niečím iná ako bežné filmy. Niečím veľmi prínosná, veľmi citlivá. Ukázala ten vzťah k predkom, ten vzťah k prírode, ten vzťah k duchovnej sile. Bol tam aj nejaký boj, aj nejaký konflikt, aj nejaké napätie a všeličo. A tak, ale tá dvojka, krásnych prvých pár minút, nádherných posledných pár minút a medzi tým 3 hodiny napätia a ešte tí avatári sami sa tam ubližovali vlastne akože avatári. Slovo avatár to nie je ten modrý mužiček alebo tá modrá bytosť. Slovo avatár je určitá duchovná bytosť, realizovaná duchovná bytosť. Akoby Ježiš bol avatár, Budha bol avatár. A môžeme sa baviť kto, ako, čo, že aké proste títo svetci, títo... Mám jednu knihu, Avatári a jogíni od Sri Chinmoya, kde popisuje, že jogín, keď žije svoju jogínskú vibráciu, svoju podstatu a chce niekomu pomôcť, aby si rozumeli, aby proste boli vibračne, tak ten jogín sa prispôsobí tej vibrácii, ako by sa zníži, tam niečo porieši, ale že často ho tá vibrácia veľmi ovplyvní, často v nej aj zostane. A potom sa sám musí čistiť a rozvíjať, a proste, aby zase nadobudol takúto svoju nejakú úroveň. Preto obrovsky veľa liečiteľov teraz trpí. Preto mnoho liečiteľov prestalo liečiť, alebo mnoho aj umrelo. Proste to sú veci, ktoré všetko so všetkým súvisí a má to ďaleko hlbší dosah, ako si uvedomujeme. A vieme predstaviť, ale takto zase nie je predmetom toho, to už budeme končiť pomaly. A avatár toto nemá, taká bytosť, taký človek, akoby avatár, božské vtelenie, alebo proste vysokovibračná bytosť. Máte tie rozprávky, ako tie avatár vládca vetra, avatár vládca elementov a takto to akože. Nie sú to len bytosti s nejakými nadprirodzenými schopnosťami. Proste ide o to, že avatár vie byť vo všetkých úrovniach naraz. Takže naraz je v tom svojom božskom ponorení, precítení a naraz je aj v problémoch toho konkrétneho človeka, ktorý rieši to, že ten šéf práci ho nechápe a to, že ja neviem, tam niekde, teraz manželka s dcerkou boli na takom krásnom čikungovom pobyte a prišli a že tam sa ľudia bavili, že padla vláda a niektorí, že čo padlo? A že nejaké meno tam zaznelo toho, že to kvôli nemu a tak. A kto je to? Takže žijú medzi nami ľudia, ktorí tiež keď raz pápež, ja neviem, či už odstúpil, či zomrel a volil sa ten nový a bol som niekde v saune a ľudia tam bavili, že čo toto je, ako toto. A ja vtedy pozerám, že čo sa stalo tomu starému? Všetci tedy zastali, pozreli sa tak akože na mňa, že to tam nejaká opica sedí úplne nevedomá, nevzdelaná, úplne neviem čo. Takže jedným z tých návodov, z tých možno rád toho, že čo je dobre teraz urobiť, utišovať informácie. Menej pozerať televízor, úplne nepozerať správy a neriešiť to, že bude nejaká reforma školstva, aká bude, aká by mala byť, kto to chce riešiť, kto to vie ovplyvniť, kto chce preto zahynúť, kto si chce preto ublížiť, kto to potrebuje, alebo neviem čo, riešte to, je to v poriadku. Ale z podstaty života, z podstaty bytia, to pre nás nemá žiaden zmysel, to není o to, že či moje deti, naše deti chodia do školy a či sa ich to týka. Dnes je už kopec alternatívnych spôsobov liečenia. Už je kopec súkromných škôl, kopec prírodných škôl. Je domáce vzdelávanie. Je toho tak veľa, čo pred ešte pár rokmi vôbec nebolo. Už sú tie možnosti, ako to tie deti zvládnu, ako to dajú. Ako sa to dá. Takže v tom všetkom ťažkom je vždy potrebné hľadať to úspešné riešenie. Nedávno Datka chcela ísť pozrieť tietu do Hradca Králové, a že teda, či by sme ju nešli pozrieť. Ja hovorím, Datka, že 5 hodín cesty tam, pozrieme tietu a 5 hodín cesty naspäť, že mne to príde také proste životné prostredie, energie, samozrejme peniaze, teda čas, proste všetko toto, že také proste, že iba pôjdeme pozrieť tietu proste tak ďaleko. Že keby si niekto objednal nejakú veľkú misu, alebo proste nejaké misky, proste nejaký tovar za väčšiu obnosť peniazí, niekde tam v tej oblasti, akože,
Hradca Králové, tak ako by sme tam teda to išli zaniesť, alebo po ceste rozniesť pár objednávok a popri tom navštívili tieto, že už to je také, že spojíme, ako sa hovorí, príjemné s užitočným. No a tak o pár dní volá pán, že on býva 40 km nad Brnom a že by si chcel vybrať nejaké mísy tibetské a tak. A teda, pane, my tam plánujeme takú cestu nejakú, toto vám zdoberiem do auta, koľko sa bude dať. A no, ja bych to chcel vidieť, tak všetky tí misy, ako tam máte a tak, a ste chci vybrať. Tak prišli s dcerou, vybrali si misky, krásne, nádherné a pozerám, ďakujem tomu priestoru, ďakujem tomu vesmíru, ale teda, že čo teraz týmto, už teda tie vúdolky, akoby peniaze máme, máme teraz teda cestovať tých 5 hodín do toho Hradca, že neviem čo, ako, a pripravili sme tie avatar trhy a zrazu volá o 3 dní iný chlapík a hovorí, prosím vás, ako vy posielate tí veľké mísy do Českej republiky? A ja poznám, prosím vás, odkiaľ ste? No ja som z Hradce. Hovorím, pane, že plánujeme tam takú cestu, zoberieme vám tú misu, ktorú si vyberiete a vlastne vám ju prinesieme a takto. A to sa potom tiež ešte rôzne dialo, ale teda, že v týchto energiách si človek niečo predstaví a ono sa to deje. Ak máte kontrolovanú myseľ a chce s ňou už trochu pracovali. Ak viete zamerať na nejaké, a to nejako preto nečarujem, nejako nerobím nejakú mágiu, len si to tak nejako pomyslím. A keď je to v duchu toho priestoru, toho všetkého tak, ako to má byť, tak ono sa to udeje. Všetko vás podporí. On ten vesmír nájde spôsob, ako sa to dá, ako to dosiahnuť. Ako to mať, ako tým byť. Ako to naplniť. Je veľmi dôležité, aby sme v tomto čase robili veci, ktoré robiť máme. A nerobili, ktoré robiť nemáme. Ak vám naskakuje otázka, že ako toto rozoznať, no, to je to umenie žiť. To je tá alchýmia toho, o čom to celé je. A to je to, čo som už stovky krát všade povedal, že vlastne menej alkoholu, menej kávy, menej cigariet, aj menej sladkého, proste ako takto u mňa to sladké stále. Aj to je moja slabosť, proste žeriem. Sú obdobia, keď pápam raz za deň a cítim sa vtedy nádherne, silne, krásne. A sú obdobia, keď pápam raz za deň, ale tak, že od rána do večera. To je teraz, keď mám, neviem, 115 kg alebo koľko proste. Ale zase príde obdobie očistý, utišený askezy a niekto to má trvalo v nejakej úrovni a u niekoho sa to mení proste vplyvom priestoru, vplyvom podmienok vonkajší, vplyvom všeličoho. Takže toto video som natočil sám, tak to Datka hovorí, že to by si mal nejak tak sám občas prebrať niečo. S Datkou vlastne ideme teraz na tú púť do Indie, tešíme sa na pobyty na Slovhime, ak sa nejaké podaria. Budeme robiť aj z toho, som teraz taký nejaký odstrihnutý, ako by proste úplne, že také utišenie bez ľudí, proste ako takto úplne čo najmenej kontaktov. A takýchto vecí sú akcie, ktoré ma nejako niečím oslovia, niečím prilákajú, pritiahnu, ale po väčšine veci je to proste, akoby odzokrám mať pokoj a proste ísť na pingpongový turnaj s Ivanom Pohanom Štoselom, čo tú značku Pohan nejako takto akože vedie, tak ideme robiť 28. januára taký pingpongový zápas storočia, takých super ťažkej váhy asi u pánu Baklažanu v Nitre. Bude k tomu aj facebooková udalosť, bude to aj na stránkach, aj na jeho, aj na môj taký pingpongový zápas veľký. On sa venuje trochu pingpongu, ja som sa kedysi venoval trošku tiež. Tak teraz manželko tak trošku trénujeme a chodíme po turnajoch a rozvíjeme tú fyzičnosť. Keď nevieš čo, nájdi si nejakú zábavu. Nájdi si niečo, čo je úplne iné ako všetko, čo robíš proste, ako takto úplne a proste a rozvin to. Začni vyšívať proste, začni behávať po lese, začni chodiť niekam, kde sa dá niečomu prispieť, proste navariť polievku pre bezdomovcov alebo do nejakého centra, kde sa dá byť prospešný alebo proste niečo trošku vyrábať, niečo tých nápadov, teraz ma také niečo napadá, ale tých možností je toľko, proste akože byť prospešný pre priestor je veľmi dôležitá vec, byť nápomocný, aby to človeku dávalo zmysel. To je obrovská podstata. Tak vám ďakujem veľmi za pozornosť. Na tej našej stránke avatarcentrum.sk nájdete asi všetko. Teším sa, priatelia, zase na budúce, keď tu budeme nejaký význam, nejaký zmysel, rád niečo porozprávam. A teda ten záver, že veľmi v určitých situáciách zlyhávam aj ja, každý
Je to veľmi dôležitá vec, človek to potrebuje pre svoj zdravý vývoj. Ahojte, priatelia, ďakujem. Hari Om.